Prorok Obadiáš. Prvá kapitola. Videnie o záhube Edoma pre pýchu. Videnie Obadiášovo. Takto hovorí Pán Hospodin o Edomovi. Počuli sme povesť od Hospodina a posol je poslaný medzi národy, ktorý hovorí: Vstaňte a nože vstaňme proti nemu do boja. Hľa, učinil som ťa malým medzi národmi. Opovržený si veľmi. Pýcha tvojho srdca ťa oklamala, oj ty, ktorý bývaš v skalných rozsadlinách, vo svojom vysokom bydlisku, ktorý hovoríš vo svojom srdci, kto ma strhne na zem? Keby si si spravil vysoko ako orol a keby si položil svoje hniezdo medzi hviezdami, aj odtiaľ ťa strhnem, hovorí Hospodin. Keby prišli zlodeji na teba, keby lupiči v noci, oj, aký si zničený, či nenakradnú iba toľko, čo im je dosť? Keby prišli poberači hrozie na teba, či by nezanechali paberkov? Oj, aké sú prekutané veci Ezavove, prehľadané jeho poklady. Až k pomedziu ťa vyprevadia všetci tí mužovia, s ktorými máš zmluvu. Povedú ťa, zmocnia sa ťa mužovia, s ktorými máš pokoj. Tí, ktorí jedia tvoj chlieb, nastavia ti pascu. Nebude proti tomu rozumu. Či nebude toho dňa tak, hovorí Hospodin, že vyhubí múdrych z Edoma a rozumnosť z vrchu Ezavovho? A tvoji udatní sa budú desiť, Témane, aby bol vyťatý človek z vrchu Ezavovho pre vraždu. Pre ukrutnosť páchanú na Jakobovi. Pre ukrutnosť, ktorú si páchal na svojom bratovi Jakobovi, pokrie ťa hanba a budeš vyťatý na večnosť. Toho dňa, ktorého si stál naproti, toho dňa, ktorého cudzinci zajímali jeho vojsko, a keď cudzozemci vošli do jeho brán a o Jeruzalém hádzali los, aj ty si bol ako jeden z nich. A preto sa nedívaj na deň svojho brata, na deň jeho nešťastia. Ani sa neraduj nad synmi Júdovými v deň ich zahynutia, ani neroztváraj naširoko svojich úst v deň úzkosti. Nevojdi do brány môjho ľudu v deň ich skazy. Nedívaj sa i ty na jeho zlé v deň jeho skazy, ani nevystri svojej ruky na jeho imanie v deň jeho skazy. Ani nestoj na ráz cestí, aby si vyťal tých, ktorí by z neho unikli. Ani nevydaj nepriateľovi jeho pozostatkov v deň úzkosti. Súd nad národmi. Jakob bude vládnuť ich vlastníctvom i vrchom Ezavovým. Lebo je blízko deň Hospodinov, ktorý príde na všetky tie národy. Ako si robil, tak sa urobí aj tebe. Tvoja odplata sa navráti na tvoju hlavu. Lebo ako ste pili na vrchu mojej svetosti, tak budú piť všetky tie národy ustavične. A teda budú piť a budú hltať a budú, ako keby ich nebolo bývalo. Ale na vrchu Sione bude uniklé a vrch Sion bude svetým a dom Jakobov bude dedične vládnuť svojimi vlastníctvami. A dom Jakobov bude ohňom a dom Jozefov plameňom a dom Ezavov bude slamou a rozpália sa na neho a strávia ho. Ani nebude toho, kto by pozostal domu Ezavovmu, lebo Hospodin hovoril. Tí na juhu budú dedične vládnuť vrchom Ezavovým a tí na rovine Filištínmi a budú dedične vládnuť poľom Efraimovým a poľom Samárie a Benjamin Gileádom. A zajatí toho vojska, synov Izraelových, budú vládnuť tým, čo bolo majetkom Kananejov až po Sareptu. A zajatí Jeruzalema, ktorí sú v Sefarade, budú dedične vládnuť mestami na juhu. A tak výjdú záchrancovia na vrch Sion, aby súdili vrch Ezavov. A kráľovstvo bude Hospodinovo.